všetky veci, ako sme naplánovali, ako skvelé podmienky v Bubline, ktoré sme strávili spolu a aj zápasy medzi sebou, čo sme odohrali. No, tá príprava samozrejme zúžila o niekoľko chlapcov a mladenci trénovali, snažili sa, príprava bola, myslím, že dobrá a som rád, že sme posunuli sa do tej ďalšej fáze, teda na tento, na odlet a prešli sme teda cez sme na letisku a presúvame sa do Kanady. Tak určite si asi pozrieme nejaký film, myslím si, že aj pokecáme spolu v trojici. A tak, snáď nám dajú aj niečo najesť a neostajeme na horálka, ktoré máme taške. No a ja si myslím, že máme tam aj nejaké tie karty, takže to bude sranda. Neboli sme spolu dlho, takže si aj pokecáme dosť a určite aj trochu pospíme. A čo ďalej povedať, nič sa už nedajme robiť. Ja si osobne tiež pospinkam trošku a pustím si nejakú hudbičku a budem sa snažiť, aby sa to skrátilo čo najviac. Tak na let sa určite neteším, pretože bude veľmi dlhý, určite náročný, ale dúfam, že tu nás chlapcami nejaké kartové hry zahráme, nejaké filmy popozeráme, pospíme a nejak sme v tej Kanáde. Tak verím tomu, že všetko dobre pôjde. A teraz strávime čas v karanténe, v izolácii a naskočíme do tréningov, ktoré, ak všetko dobre dopadne, verím tomu, a naskočíme do tréningov a už pomaličky príprava. Myšlienky sú už na tie prípravné zápasy, aby sme skočili do tých zápasov a potom sa to rýchlo rozbehne a už to bude taký šprint, takže zápasy, tak hovorím, dobre to pripraviť, naladiť sa a ísť do toho.